Oslovte adresne svoj región v najsledovanejšej regionálnej televízii na východe s najväčším pokrytím i dosahom na diváka. Televízia Zemplín ponúka vysielanie predvolebnej kampane pre kandidátov na funkciu predsedu samosprávneho kraja, poslanca zastupiteľstva samosprávneho kraja, primátora mesta, starostu obce, poslanca mestského a poslanca obecného zastupiteľstva alebo politickú stranu, ktorá podala kandidátnu listinu pre voľby do orgánov územnej samosprávy. Pre všetky kandidujúce subjekty platia rovnaké podmienky nákupu vysielacieho času a rovnaké cenové a platobné podmienky, zverejnené na webovej stránke televízie v časti Ceník. Maximálnu cenu kampane bude možné určiť až po 19. septembri 2022, kedy budú známi všetci záujemcovia o platenú politickú reklamu. Aký objem si kandidujúci subjekt napokon zakúpi, je na ňom. Celkový objem vysielacieho času pre všetkých spoločne však nesmie prekročiť 20 hodín. Svoju objednávku zašlite elektronicky na adresu tv@zemplin.tv najneskôr do 17. septembra 2022. Po tomto dátume nárok na politickú reklamu zaniká.